Takže čaute. Zdravím všetkých fanúšikov mojej stránky Fakty zaujímavosti.sk.z. A ako som slúbil, vypadal som si raz prvý liekov, ktorý máme 20 faktov. 20. Môžeme začať. Prvý fakt. Je väčšia pravdepodobnosť, že vás ukusí Luis Suárez, ako že vás zabije žralok. Zdávajte si poželanie. Druhý fakt. Raz sa Johna Lennona pýtali, bol to anglický spevák, že ako si predstavuje svoju smrť, a on odpovedal, že pôjdem domov a nejaký bastard ma zastrelí. Čo sa tam keďže stalo, takže bol asi šaman, ešte kúzelný čarodejník, neviem. Tretí fakt. Tvorba jednej časti Simpsonovcov trvá 6 mesiacov, čiže pol roka. To je podľa mňa veľa. Štvrtý fakt. Biblia je dostupná v 2454 jazykoch, čo je dosť. Pretože veľa ľudí sa modlí. Piatý fakt. Film It mimozemšťan sa natáčal 507 dní. Preto je to podľa mňa taká somarina. Šiestý fakt. Až 70% vražd v Detroite si nikdy neobjasnilo. Ide o to, pretože Detroit je americké mesto, ktoré má skutočne dlhy a je tam kríza, ľudia sú chudobní. A preto sa tam denne stávajú kradejšie, vraždy, zasilnenia a podobné veci. Poďme si na 7. fakt. Walt Disney mal panický strach z myší. Pre tých, čo nevedia, Walt Disney vymyslel postavičku, ako je Mickey Mouse, to je myška, alebo káče Donald a podobné veci. 8. fakt. William Shakespeare, spisovateľ anglický, zomrel v deň svojich narodenín. Trošku paradox. Oslavoval narodeniny a zomrel. Sa stáva, no. Ďalší fakt. V Austrálii je viac klokanov ako ľudí. Ide o to, pretože Austrália je veľká, ale je málo obývaná a tým pádom je tam proste veľa púští, kde žijú klokany a preto ich viac. 10. fakt. Med je jediná potravina, ktorá sa nekazí, takže ju môžete jesť, aj keď má 100 rokov. 11. fakt. Pôvodná receptúra na Coca-Colu obsahovala kokain, takže ju vymyslel nejaký peťak. 12. fakt. Faraón Ramzes II, po egyptsky, splodil 156 detí, čo je dosť, takže mal veľké semeníky. Varlata počas to neviem. 13. fakt. Najnebezpečnejšie povolanie na svete je rybár, ale ide o to, aký rybár, nie taký bežný, že sedí na loďke, hodí sa v ruke a čaká. Niečo extrém, viete viac. 14. fakt. V Číne hovorí viac ľudí anglicky ako v Spojených štátoch amerických. Tak, pre tých, čo nevedia, tak Čína má cez miliardu obyvateľov, takže učia sa tam v škole angličtinu, preto je to tak. 15. fakt. Najčastejšie používané meno na svete je Mohamed Ali. 16. fakt. Mrkva je jediná potravina, ktorá obsahuje 0% tuku, čo je dosť. Čo je? 17. fakt. Popol spáleného človeka váži 4 kg. 19. fakt. 18. Mesiac je miliónkrát suchší ako púšť Gobi. Predstavte si predstavte si púšť a niečo miliónkrát suchšie. To je mesiac. Jeho povrch vlastne. 19. fakt. Rožok alebo rohlík, neviem ako to je spisovne, bol vynadený v Rakúsku. Neviem presne ako ani kedy, ale proste bol tam vymyslený. A posledný fakt. Adolf Hitler ako prvý v histórii viedol protifajčiarsku kampaň. Takže nemal rád fajčiarov. Toto by bolo asi na ne všetko. Ak sa mi videjko páčilo, dajte like, ak nie, tak dislike, prípadne subscribe na našom kanáli Fakty zaujímavosti a uvidíme sa v ďalších faktoch. Čaute.